Zdravím, tanky, si v dnešnom videjku si predstavíme Indian Panzer, 3 znaky na Indian Panzer, čakajú nás 2 replayky, pretože tak som vybral, lebo nie je ani veľmi o čom rozprávať, čo sa týka tohto tanku a jeho podobnosť s inými tier 8-čkami, o ktorých si povieme je viac ako náhodná, takže poďme si o tomto tier 8-čkovom metku z nemeckej druhej vetvy stredných tankov niečo porozprávať. Nie je to tank pre Indiánov, ako by sa mohlo zdať, je to pre indickú armádu projekt vyvíjaný veľkými nemeckými firmami, ktorý sa mal nielenže používať v indickej armáde, ale mali ho si aj sami Indovia vyrábať. Stvorilo sa toto čudo, ale po nejakých tých vyjednávaniach a tak ďalej bolo zvážené, že tento tank je príliš komplikovaný na pre potreby indickej armády, teda komplikovaný, tak oni by radi mali taký tank, ale komplikovaný na výrobu a teda, že by to teda asi nezvládli, tak sa od toho upustilo. Takže bohužiaľ Porsche aj kto tam bol, Rheinmetall, nie, Daimler-Benz tam bol nasačkovaný a tak na tom nezarobili. Nedá sa svietiť. Toto je celá história. V podstate ten tank ani celkom nepasuje, čo sa týka nejakého timingu do World of Tanks, lebo ten už bol, ten sa ešte len začal vyvíjať v 54. 55. a vtedy bol aj ukončený jeho teda vývoj. A nepodarilo sa ho teda predať. Je to teda čisto komerčný tank, nepoužívaný v žiadnej armáde, ale samozrejme, že Nemci mali veľké skúsenosti s teda tými pancierovými tátošmi a vedeli samozrejme, že čo robia a ako to robia. Takže Indian Panzer sa objavil aj v našej hre. Objavil sa v nemeckej vetve a tento tank je takým konkurentom Pantheru 2. Má veľa tankov Panther 88. Veľa tankov na 8. úrovni stredných má alfa poškodenie alebo teda stredné poškodenie 240, z toho sa nevymýka ani tento Indienik. On má, čo sa týka napríklad Panthera, tak on má lepšiu mobilitu. Sice sa veľmi neochotne rozbieha, ale top rýchlosť má celkom slušnú. Má výbornú depresiu dela, čiže on dokáže pracovať spoza všelijakých tých bučkov, všelijakých tých kopčekov a tá väža, aj keď má len 90 mm armor, tak pancier, tak ona prekvapivo dokáže veľa bounce. No ale tak to je asi tak všetko, čo by sme mohli k dobru tomuto tanku priradiť, lebo on je taký pomaličký, čo sa týka akcelerácie. Extrémne dlho sa mu zameriava dielo, čo je samozrejme nedostatok aj všetkých tých CDC-čiek, aj čo tam je FCM-ko a tak ďalej. Čiže skutočne na to treba si veľmi dlho počkať na to zameranie, a byť s tým tankom trpezlivý, jazdiť s ním, tak aby ste vedeli, kde presne, prečo a za čo. A vôbec, že tu teraz útočím na toho super konkurenta, to je odo mňa taká celkom dobrá držosť, lebo ten tank je veľmi, veľmi slabulinky, čo sa týka boja proti 9-kám a 10-kám. Tam si treba veľmi dobre zvážiť, či si teda necháte tlc po papuli, alebo či radšej zdrhnete opačným smerom. Tie podkalibre, alebo teda prémiová munícia u Panzera je veľmi slabá,
Základná pene 212, čo je super, to je taký premkový tank a 259 s premiovou municiou. Prosto, no zase na druhú stranu, aby som bol objektívny, tak ani heavy tanky nemajú nejak silne viacej, tam pokiaľ sa nemýlim, tak majú nejakých 260-265, niečo tak, hej, takže 259 zase, aby som netvrdil, nie je zase až tak málo, ale prosto tam som len chcel poukázať na to, že skutočne je kopec tankov, ktoré sa ako vám pri takejto penetrácii vysmievajú. Našťastie tento tančík je v tejto dobe oveľa výkonnejší, ako bol predtým. A to z toho dôvodu, že sa nám tu poobjavovalo plno tankov, ktoré sú papierové, do ktorých sa dá šiť. Hej. Nehovorím teraz o bačatoch a takýchto tankoch, ale sú tu všelijaké lajtiky, všelijaké Loreny, všelijaké také francúzske papierové tanky, takže leopardiky a tak ďalej. Čiže ten tank si nájde, a hlavne škorpióny, a teraz pozrite sa, v nepriateľskom týme 3 sú. Hej. Bohužiaľ STRVčko S1 a tento tank dinga. Strašne veľa. Lebo tam je 30 mm armor a tu 90 mm dielo nepenetruje na overmatch, čiže treba vycieliť tam tie kupolky alebo teda bok S1-ky. No ale ostatné tanky není problém. A není problém ani s takými mierne pancierovanými tankami, ako sú T-54, Mod 1, T-44. Oni boli apnuté, tie tanky. Aj tento tank, Indian, bol trošku apnutý pred, ja neviem, pol rokom, takže úplne komfortne sa to hraje, bez väčších problémov. Ja mám na ňom takú tú špeciálnu kamufláž, som si dal v tejto bitke, ktorú som našiel niekde v garáži. Po nejakom evente sa mi tam objavila. Takže ten tank sa hraje dobre. Samozrejme, Defendery a Chryslery a toto je smrť pre tento tank. Lenže v dobrých rukách, keď viete, kde to máte vycelovať, tak ani tieto tanky nie sú nejaký neprekonateľný problém. Ja chcem povedať, že teda tá nejaká tá menšia výhoda na ich strane je, lebo naozaj ten armor majú. Ohromný na tier 8. Čo už sa samozrejme o Tigre 2 nedá povedať. A Dingle som aha Tigrika. Chudáčik, ten Tiger 2 je taký obsoletný teraz v tomto stave. No a chlapil som fajnú bombu od Škorpiona. To už nepodnikáš, bratu. Tu bolo dobre vidieť, ako dlho sa to dielo zameriava. Tam naozaj mu treba nechať kopec času a takýto snapshot. Ako hneď, ak začnem rozprávať o nejakej vlastnosti tanku, tak replay presvedčí o opaku. Ale je to tak, snapshoty malo kedy vychádzajú a treba sa zmieriť s tým, že páncer je pre takých hráčov viacej rozvážnejších, s dlhším zameriavaním. Tak 26 treba rýchlo zlikvidovať a hlavne ujsť zo strelu od tých škorpiónov, lebo taký škorpión z jeho 560 poškodením to riadne zabolí. A ešte jeho dielo je dvakrát rýchlejšie zamerané ako to vaše, to sa ťažko bojuje proti týmto TD-čkám. Zase na druhú stranu, kde to bachnete, tamto ide do toho tanku. A toto je reálny problém vycieľovať tieto
rýchlejšie sa pohybujúce tančiky v diaľke, to chce aspoň 5 sekúnd a to nie vždy máte k dispozícii. Toto je taká nepríjemná situácia, kedy nepriateľ zobral tú hornú polovicu mapy a pri tomto útoku nás môže veľmi nepríjemne, a pozrite čo mi robí, veľmi nepríjemne nás môže vycieľovať práve z boku, ako to robí teraz tá T-54. Nevyzerá to s nami rúžovo, prehrávame 4-7, ale keď môžem povedať, kto vyhral tú bitku, to je to Guoľo, ktorý na Defendery sa tam pustil dopredu a pospotoval nepriateľa a oni sa na neho samozrejme všetci otočili a chceli ho dať dole. Čo sme samozrejme my ako tým museli využiť, tam už ide po ňom 54. Tam už ide po ňom VK-stovka. A to je veľmi dôležité, že sa napríklad tento chlapec spotol. Lebo ten nás šil zo zadu. Hlava, nehlava. Vôbec ten Defender toho zvládol veľmi, veľmi veľa pri tomto útoku. To je výhoda tých OP tankov prémiových. Keby som tam ja išiel so svojím Indian Panzerom, už je po mne dám. Vidíte, že mám dole drivera. To je zase typický problém tých nemeckých tankov. Moduly a posádky ochotne sa odporúčajú, takže treba dávať veľký pozor. VK-čko má banslo, aleluja. Treba dávať veľký pozor, lebo teda nosiť samozrejme bez výhrad opravy a lekárničky, lebo Toto sú veci, ktoré vám vedia riadne znechutiť hru. Chvála pánu Bohu a ja môžem povedať, že je to aj veľký buff týchto tankov, že tie lekárničky aj tie opravy, že sa dajú použiť znova. To je skutočne, táto zmena niektorým tankom mimoriadne pomohla. Tak ako sa menia pravidlá v hre, tak niektoré tanky krásne profitujú z týchto zmien a jedným z nich je naozaj aj ten Indian Panzer, ktorý prakticky po každom zásahu dochádzalo k nejakým amorákom, poškodením motora a tak ďalej. No a nehovorím o tom, že tá malá väža má v podstate natlačených neviem či troch členov posádky a tam jednou ranou vlastne sa vyklopia dvaja, traja z toho tanku. Takže tam stalo sa mi, že ma trafili do dela, dostal som poškodenie dela, poškodenie amoráku, veliteľa dole a strelca dole. Tak ako s takým skripleným tankom sa hraje veľmi nepríjemne, no ale stačili 2 minútky a opravil som si všetky moduly s malými s malou lekárničkou a s malou opravou. Čiže až tak veľmi vás to teraz, síce vás to na chvíľočku rozhodí, ale vám to nezničí celú hru. Keď sa viete trošku na chvíľku uskromniť a prežiť, tak potom sa viete ešte vrátiť do bitky a odplatiť nepriateľovi jeho drzosť. Ej, skoro som škorpiona dal sám. Takže 6 fragov v tejto bitke a takéto bitky ja mám, ako som už niekedy predtým spomínal, veľmi rád, lebo po tejto bitke prišli 3 znaky. Ja som už niečo malo mal na tom pancerikovi Indian pancerikovi nahraté, takže tie 3 znaky prišli veľmi rýchlo. Nie je to tank, ktorý by ste túžili mať v garáži, ale keď už ho máte, tak on si tie svoje kredity, za ktoré ste ho kúpili, tak on si ich zaslúži. Takže to je
samozrejme aj prípad tohoto pancerika. Tá hra na ňom je taká trošku špecifická. To zameranie je také dlhé. Také, ja som sa v ňom cítil, poviem vám pravdu, ako v prémiovom tanku. No, keď máte niečo nahraté na CDC-čku a na FCM-ku 50 tonke, tak ste v tomto tanku doma. Ale o to viac ma to mrzelo, že teda potom neprináša tie kredity, že to je obyčajný, teda regulárny tank a tie strádania, ktoré máte na tamtých už obsoletných v podstate prémiových tankoch, máte aj v tomto pancerikovi. Zase nemôžem povedať, že by Panther 2 bol oveľa lepší, hej, to v žiadnom prípade. Tam by sme dlhú diskusiu o tom mohli ako dávať, ale už napríklad je tá T-44 sa mi javí ako ktorá, na golde samozrejme, lebo tam tá základná penetrácia nič moc, ale už aj tá 44 sa mi javí ako lepší tank, no prosto neviem, je to taký táčik, no a nehovorím samozrejme o takých, aký Pershing alebo aké tanky, to sú proste, to je proste iná úroveň. Takže asi takto, tančík taký hrateľný, sladučky, bol v garáži, pekne som zahral a ten goľo, čo tu nahral s tým Defenderom, tam sa rúval sa vpredu a v podstate vyhral nám tú bitku, prinútil nepriateľa sa vrátiť a my sme ich potom krásne rozstrieľali na Cimper Camper. Krásna bitka. No a samozrejme, keď som strieľal pod kalibrami do VK-čka, tak sú tu nejaké tie minusy, ale zase neveľa. To je tier 8, tá má ešte svoju ekonomiku celkom dobre nastavenú, takže žiaden problém. No, tak ja som rád, že ste si pozreli, napíšte svoj názor na tento tančík do komentov a za vašu pozornosť veľmi pekne ďakujem. A teším sa samozrejme pri ďalších videjkách, s vami bol Maniax. Majte sa krásne, čau, čau.